Čo je? Čo sa deje? To je bolesť. Ty natieral si sa tou masťou, čo som ti dal. Nenatieral. No a prečo? Pretože sa mi nechcelo. Teraz tak tichšie. Vydrž to a trp. Môžem si dať banán? Jasné, že môžeš. Môžeš, počkaj. Začni jesť, hej, a ja ti dačo pripomeniem. Počkaj. Sergej, Pamätám, bože. Za toto som ťa neznášala. Vždy, keď som si chcela dať banán, tak ty sa kde si schovala. A? Si ma špehoval ako úchyl. Úchyl, Cyril. A som ťa riadne s tým vytáčal, ne? Áno, vytáčal, lebo som si chcela vychutnať banán a ty si myslel len na zvrhlosti. Ale dobre, ja viem. No tak sorry, no. Tak čo, sranda musí byť, aj keby chleba nebolo, ne? Ty sa asi nikdy nezmeníš, Sergej, čo? A? A? Asi nie. Viktorko. Tak hovor, kde ťa to boli? Á, nedotýkaj sa ma! Drahoško, ale veď sme už rodina. Vy dve, tu čo robíte? No...